Takže je to prvý diel s námi hernej série, alebo je to no, hernej série, to je v pravde, Penumbra. Samozrejme, prvý diel je Overture, ak je Fulton, druhý diel je Black Flag, Black Flag Moon. Ja to tak myslím, že to vyšlo, neviem. A tretí diel je Requiem, čož v podstate ten tretí diel už ani taká hororovka není, aj to skôr také DLCčko, Black Flag Moon. Žastar, ale samozrejme tým sa prejdeme dnes. Rozhodol sa natočiť Penumbru, pretože som sa chcel zahrať nejakú hororovku skutočne po hodne dlhej dobe. No, po hodne dlhej dobe nie. Takže, pre vás to bude asi po hodne dlhej dobe. Pretože to začnem vydávať až vtedy, keď budem mať do vydávaný Rage, čo v podstate už Rage mám. Uvidíme si, jak to spravím, keď to vydám War, a určite to vydám až v Rage. Uvidím. Tu ale Penumbra, Polotieni, a.k.a. Penumbra, Overture. Takže, mám tu slovenčinu, áno, pre vás by asi bola najlepšia čeština, pretože ako väčšina asi Čechov toto bude buď sledovať, alebo ja neviem. Proste je viacej Čechov. Samozrejme pre mňa ako Slováka je lepšia tá slovenčina, ale pre vás ako divákov možno tá čeština by bola lepšia. A skúšal som napríklad aj sa češtinu, ale tam nešla. Takže dáme novú hru. No a samozrejme detaily. Hrám to na Full HD, vysoké detaily, najvyššie. Samozrejme rozšírené, vidíte. Pretože je to kurňa stará hra. No dobrá, ideme do novej hry, aby som tu neodkecával strašne dlho. Dneska si pretočím asi tak 2-3 diely z tejto hry a potom uvidím. No. Máme tu obťažnosti 3. OK, pre hráčov, ľahká pre hráčov, ktorí nie sú v akčných hrách. To je tá akčná hra, OK. Akčná hra veľmi dobrý. Normálna odporúčaná, zahŕňa väčšinu hráč. Ťažká pre hráčov, ktorí očakávajú skutočne vždy. Ale asi dám normálnu. Pripek sa začal v februári roku 2000. Mhm. For my part of this allegory, I'm not gonna make the same mistakes my father made. Howard vanished from my mother's life before I was even in it. So when he sent me a letter a few days after mum's funeral, it was the first I'd ever heard from him. But he was dead. Writing from beyond the grave must be a genetic habit in my bloodline. His letter contained a key, instructions, pleas for forgiveness. I figured the dead don't have much use for absolution, so I turned to his prophetic passing, which he inexplicably expected to come any day. Clearly averse to explanations, my father preferred to leave directions to a bank on Mayfair I'd never even heard of. In that bank was a safety deposit box in his name, and myself as executor. Of course, I went as he knew I would. I discovered that despite the evidence, he'd been legally declared dead almost 30 years ago, and so the old book and collection of notes I found had, in the eyes of the law, been mine all this time. My father's instructions were to burn the documents, raise no further questions. But that was his error. No man's immune to the shameful trappings of curiosity, and my humanity got the better of me. The university I taught at was world renowned for two things, physics and linguistics. I represented the first, and the man who stood for the second was stumped by my recent acquisition. The book was indecipherable. The notes, however, showed a location somewhere in uninhabited northern Greenland. It took me almost a year to book the last flight I'd ever taken. As I watched civilization disappear along with Heathrow, I realized my father had disappeared 3 decades ago, almost to the day, and I considered in turn what it was that I was leaving behind.
We landed on a strip of ice a few feet wide, and within minutes I was pulling away on a chartered boat, beginning the 12-hour journey that would lead me into my past. Ho ho ho! Takže takto, ej? V začiatku taký docela zdrcujúci príbeh. Okay. OK. Konečne o chvíľu už zakotvíme, aby som sa pobavil. Som síce ďaleko od domova, ale stále môžem dvíhať predmety pomocou ľavé tlačidlo, alebo ich presku mať pomocou pravé tlačidlo. OK. Táto mapa si odžíva super 10 ročí, ale kým zostávajú orientačné body v Grónsku rovnaké, mám celkom dobrú predstavu o tom, kam vlastne mierim. Sme. Jo, samozrejme, môžeme... Vidíte, môžeme takto. Jo. Vždy je dobré mať do sebou zápis, do ktorého si môžeš, a môžete zapísať všetky dôležité poznámky a informácie. Hečko, OK? A M-ko. Dobre, tak tu máme zápisník, ten ešte máme asi rozhodnutý. To znam úlog, to vám bude ukazovať, čo mám na to robiť. Pravdepodobne poznámky, to si bude zapísovať všetko, ktoré vám nejaké poznámky. Jo, M-ko. Myslím, že baterku som si odložil do zásuvky pri podstave. Môžem mu otvoriť, keď ju chytím, myškou stlačím na zatlačidlo. Poď aj k sebe. O. O. No to aj dokonca toto je preložené na tých konzervách. Vidíte, polievka strika z chula. Chula. Ale. Dal v čkulku, alebo kuthulku, jak to niekto volá. Bude dvoriť do, ale... Tiek, budem asi niekedy natáčať, je docela dobrá hra. Nie ten nový Kaufzuhu, ale ten starý. No ten, neviem, že či je najstarší, ale ten proste starý, ktorý sa dal hrať ako vo third person, first person. Bo jak sa volá proste, takýto pohľad proste, neviem teraz. Tá third person sa mi zdá. Je ten oný, ten čo máte tú kameru za sebou, ja neviem. Tá hla nás drží, odkedy sme opustili prestav. Nespomínam si, kedy som naposledy videl nejaký orientačný bod a netuším, podľa čoho sa dokážu navigovať. Keby som bol na mori sám, určite by som bol stratený. Kto vie, prečo nad tým vlastne uvažujem? Mhm. O, zámoček. Zámok, škurvený zámok mi zakazuje. To otvoriť. Otvoriť si silák. Bagel. Nic se. Op. O, vlaka truhla. Také zapisky. Najdrahší je rýk, len pár šlov, čo vyklávaš, tak to vám mám poznať. Ale v truhlici pripostil som tie chátu takú mažu, aby sa mňa nezabudol. Stále nerozumiem, prečo máte na palbe lenú postel, keď sa na nej musíte stále striedať nejaký si poriadne odpočiny. Ale čo môže byť aj rybarová žena o živote na moru? Budem sa za teba každý večer modliť, aby si mal taký úlovok, aký potrebuje, prečo najskôr si sa vrátil. Si sa vrátil domov. Prosím ťa, nie že budeš preč 5 týždňov, to naposledy. Ja viem, že sa občas až príliš starám, ale to je preto, že ťa milujem. Vyprala som ti tie kombinézy, viem, že čo nevidieť, budú znova celé zašpinené od vybasiny. Ale mám lepší pocit, keď ti ich dávam čisto. Kým zabudnem, Henriksonovci z dediny sa pýtali, či pôjdeš aj na pstruhy. Ale povedal som im, že tie budú až v ďalšej sezóne. A nejaké ulovíš, nič im nehovor. Daj ich do ľadu a keď ideš domov. Na oslavu ti z nich pripravím niečo špeciálne. Kapitán lode sa raz za čas slúži trocha pozornosť. Dávaj na seba pozor, láska. OK? Posunuli do rybárovej dny. No dobré. Dovolím zase nejaké dvízky, ktoré môžem omlátiť do stenu. Je jo. Nice. Ah. Asi do šupliku sme mali ísť. Je tu niečo. Tabulátor, alebo najšťastie pomôcť od Halesie. Dobre. A tenku môžeš vypnúť, či zapnúť inventár, ja sa aj na to. Keď som len dal moju svietivú tyčinku, kam som len dal môžu vypnúť? Asi je stále v skrinke, keď mám inventár. Jasné. Tak, a teraz sme to domkli. Máme tu našu svietivú, teraz to tam preč. Máme tu našu svietivú tyčingu. Z
vieš sa, keď sa mi vybije baterka, dostanem sa k nej v mojom medzaraku, ale potom sa kvala sebe stranu. Ga. Okej, go. Nice. Mám. A ďalšia energia do mojej baterie. Okej. Chlapče. Dávame tu zásupku, čo tu ešte máme, ale... Nemáš pohľadu. To si môžete prečítať sami, ja to je veľmi. Môžete si pozostaviť. Je tu taká zima. Neviem, kde som. Musím si čo najskôr. Okej, poď. Dúfam, že sa mi to teraz nebude lagovať, ako je to stará. Dúfam, že nie. Pretože na môj komp nerobí dobre to, a nerobia dobre tie, nepotrebujem kameň ešte, nerobia dobre tie, tento sneh, ako to neviem, poviem ešte, nehral nejakú takú, kde by bol ten sneh, ale, no kameň, ale toto, dáš väčšinou vrahmi, docela z toho klesajú FPS, takže, ako, keď budem hrať nejakú tú mestskú hru, mestskú gamesu, proste kde ste v meste alebo tak, alebo kde prší, tak väčšinou sa budem snažiť tam dávať tie časti, kde prší. Dobre, otvoríme tu poklop. Poklopec, hej. Tak. Jo. A ideme dole. Uíj, načítalo. Čo sú to za zvuky zase? Bože, moja hlava, nemôžem uveriť, že som spadol z také výšky a prejdu. Zasnosť. Súd z tvrdého dreva, ktorý môže byť čokoľvek. Či tu nesieš ty šiaľové silák, ty si, ty vole, väčší silák než, ty vole, ja neviem, kde, Geralt. Geralt, ty vole. Razne, kde v Milmundu, kde to sú. Ah. Nejakej vojenskej tej. Okej. Okay. Svetlica. Sová tyčka. Ďalšia svetlica. Kladivo, podržíme sa. Podržím alebo tlačidlo myši. Môžem kladivo udrieť. Elevaním švihnem, keď myšou prejdem doprava. A potom rýchlo doľava. Funguje to aj naopak, keď myš potiahnem dozadu, potom rýchlo dopredu, spravím niečo ako bodnutie. Oh yeah! Myslím, že keď nutím doprve podržiť, okej, budem samozrejme hľadať kompo. Ten regál je starý ako celý tento komplex, mohol behnúť aj 50 rokov, kde už naposledný to bol. Oho, a to by som si ani moc nebol istý. Hlavný hrdina. Tak, nice. Oh. Boom. Pozrieme sa, čo je nutíte do pojebaného súdu. Ha. Nič. Jo, hevne od munície. Bum. Bum. A väčšinou v týchto súdoch niečo býva. Aha. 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 Jo, to je svetlica. Potom to berem. Oh shit. Fuck you. Nice. To debnú. Tak, keď je túto hru, keď je túto hororovku Penumbru, áno, hral som ju, ale nedohral, tak si budem posrať jak prasa, ale fakt jak prasa. Po tej časti, kde som samozrejme skončil, posrať jak prasa. Jasné. Potrebuješ na to kladivo. Kladivo z toho bude. Nice. Ty vole, tie diery tuto vybrtané. Vôbec nenápadné. Haló? Ako teraz sa mne je to
trieskal, ty vole, všetko možné. A ty vole, nikoho som tam nevidel. Zvláštne, hm. To bol vlastne poltergeist, ty vole, určite. Super nás prišiel. No dobre. A kurva, ocovú tyč potrebujem. Chcem tam dať. To no, preto si toto otvorím. Z tejto strany sa to už dá otvoriť. Kurva. Dobre, ideme ďalej. Nech som vstupoval ako keby bolo 30 metrov po zemu. Keď bol na pevný milosovný poklop. Umiestnený milosovný arktický, proste taký nie. Okej. Okay. Oh shit. Čekaj, dá sa tu? Nedá sa to tu saveovať, kurva. Počkaj, dá sa to tu? Nastavenie, hra. Nie, počkaj, ovládanie. Dá sa tu dávať quick savey, alebo tak niečo? Musíme v 5, vole. Nie, nedá. Ho, nice, lahva. Okej. Okay. Musím niečo vynáraziť, nemusím to prežiť. Mojou jedinou obranou je opatrnosť za krdes. Mal si čal bohoci, kto začuje. Najlepšie urobím, keď sa skrčím a niekam sa skriem. Tým si bude myslieť, že mi nič nehrozí. Skrčiť sa môžem vláčením hlavy kontroly, ak sa dostanem do tmy či tieňa. Mal by som byť dostatočne skrytý. To zistím tak, že okraj môjho pohľadu sa zafarbí na modro. Ak nechcem byť pozorovaný, nesmiem robiť hluk. Musím si vypnúť zdroj svetla. Okay. Okej. Okay. Ja im budem nejaký ten, kde tu je. Asi ma. To má byť nejaký čokel, ak si pamätám správne. Uhu. Uhu. Budem ticho. Dielňa, aha. Z tohto poserem. No, pán tak pre istotu. Poznámky. No, okej, okay, tak to nič. Aby si niekto znamoval. Strebanie som narazil na zamknuté dvere. Kurva. Dobre, to je kancelária, výbušniny, severná baňa. WTF? Východ, vaša poloha. Sklad, teóra. Dielňa, tu sme teraz. Pri nej. OK. Musím to nejak prežiť, aby ma niekto znásilnil zo zadu. Ale... Ty vole, atmosféricky to je zatiaľ... Mua. Možno nám tu nič hrozí teraz nebude, ale tvoje atmosféricky to je tak, že som v tom posádny. Tak doslova atmosféricky to je mua, mua. Plechuky už dávno všetkým tou farbou okolila. Páč, keby bol prázdny, mohol by sa zísť. Ja keby nebol prázdny. Tvoríte ťa to, alebo chorej mysle. Chorá mysle. Kotúč káblov. Kartónové škatule s hrdzavými klinci. Oh shit, zamknuté. Sa
Samozrejme, že to znamená to, že niekto vnútri počul šepot. OK. Známky. Nie, znam ovo. OK. Čo to? Haló? Pokojne, že by som bol z lekárničkou, ale ak sa za ne budem rád aj za ne. Batérie. Čo to kurva? Ale čo sa pokiaľ čo sa dostal, neviem, či to bol dobrý nápad. A to si nikdy nezvyknem. Ešte raz? To bylo jaké hovno. Dobra. To musím použít kladívko. Lesk. Rozbijem. Jaha, oni sú tu kamene, preto to nechcel pohybovať. Jup, kamene. Ešte to potrebujem posunúť. Tak. Jo, tie zvuky sú dosť creepy. Pavúci, kurva. Čo tu chcípol, koň? Tak to nechcem vedieť, čo sa stane so mnou. Prečítam potom. Pary. Tri, dva, jedna. Poď. Kurva. Dobre, si prečítajte. Okej. Jau? Tak nič no. Ešte raz. No tak to budem musieť zase zbierať od znova. Tak prečítajte si to. 8 stran tu máš. To je masox. Yes, dal som to. Počuť, kurva. Jo, potrebujem... Potrebujem nejaký šutrák, alebo... Alebo to skúsim rozmátim týmto. Batérie. Nápon do zapalovačov. OK. Nič. Tu už nič. Dobre, poď. Au. Proste vždycky dostane.
šprík. Na čo mi tu bude? Vylezem hore. Top. Hej, top. Aha. Okay, idem do što. Oh shit. Niekto tu prevádzal pokusy na pavúkoch. Oh fuck. Začína byť odporné či ďalej ty viac. Tá diera je pre človeka primárna, aj keby bola väčšia, určite by som do nej nevliezol. Čo mal vytvoriť takýto tunel? To neviem ti povedať, chlapče. Vlezeš tam, vlezol by si tam. No dobré, ale toto by som to ukončil. Majte sa. Uvidíme sa u ďalšieho dielu na hru Penumbra Overture. No a... na dneska to mám dosť a radšej sa pustím do Far Cry 3 zase do ďalších dielov. No. Dobre, majte sa a čau.